Ale je toto možné? Čo je? Čo sa stalo, Mini? Ja, moja zlatúčka, zle je, práve som zistil, že po novom roku nám nenormálne klesli obraty v krčme. No však ale, Miňušo, s tým si musel rátať, však je kríza, ľudia normálne všetci šetria. Jedna vec je šetrenie, Kajla, a druhá, že ľudia už prestali byť ľuďmi. Jako? Ja ti nerozumiem. Takto. Keby bol Minko akokoľvek chudobný, tak by dal posledné peniaze za gastronomický zážitok v kafe bar Riviera. Nežral by som doma polovnícku salámu, suché rožky ako väčšina Slovákov. Fuj! Zle mi je z nich. No tebe sa to ale povie, Mini. Ty si už vlastne toto, za vodou. Ale za jako vodou, čo to vypráva, však aj ja si musím od huby odtrhať normálne. Však tento rok som nebol ani na plese v opere, však tí svine chceli za lístok 500 eur. No, vidíš to. Vieš čo, Miňuš, ja si myslím, že by sme mali znížiť ceny za tie one, menička. A čo si sa ty s Konom zrazila? Budeme pekne podávať, očúvaj, na menších tanieroch, aby to vyzeralo, že majú váce žrádlo. Ja neviem, ale aspoň tým našim fízlom by sme mali dať nejaké zľavy. Trd barani a dva orechy, že zľavu. Však ja ich už roky živím takmer zadarmo. Kajla, počúvaj ma, dnes ty dostaneš odo mňa takúto domácu úlohu. No? Do svojho denníčka si 1000-krát napíšeš. Miňo není matka Tereza. Miňo není matka... Ježiši, to asi Stavros volá. Čo furt dotravuje? No čo? Však jak zrušili tie zámorské plavby, jak je tá kríza, tak musí niečo robiť, tak poriada plavby normálne, že nákladnými loďami hore dole Dunajom. Napríklad tým oným, tým rumunským filmárom. Ale nepovedz, daj mi ho k telefónu. Servus, servus, tu je Miňo Demovič, ja som zamestnávateľ, one, jak sa hovorí Kajli. Áno, počúvaj, mal by som pre teba jednu vec. Čo? Že nerozumieš po slovensky? No. A to si teraz po ako povedal, že nerozumieš po slovensky. Počúvaj, počúvaj ma, starký môj, Minka ty neodrbáva. No, tak dobre. Počúvaj ma, mal by som pre teba jeden taký, jak sa hovorí, dobrý kšeft.